Výborný zisk lopty a Davy Smith si zalieta. Ak handlová na Gopas Arena má teraz veľmi zaujímavý program, to treba pripomenúť. Nedávno tu hrála slovenský. Aj handlovskí fanatici, ktorí sa nám dnes zápasom s lotyšskou reprezentáciou v rámci kvalifikácie na Eurobasket 2025. Hráč, ktorý by mal dnes robiť možno najväčšie problémy o Opave. A Davy Čižina. A toto bude úplne laxná, zbytočná strata. Davy Smith to rozbíja. Glover. Len pôjde na kôža. Polbovke s 34-kou Dragovič. Tam svoju prvú minútu. Davy Smith. Henson. Ten ale odpoveda. Vizíciou držca handlovej doposiaľ odohral 3 ligové zápasy. No a poviem vám, to je hráč, v nich nastrieľal 30, 25 a 28 bodov. Davy Smith a jeho druhý smeč. Petr Čudek donútený vziať si aj druhý timeout v prvom polčase už v úvodnej štvrtke. Postaviť mu tam tú celonu. Davy Smith. A toto je radosť, pozor. Čo sa týka tej práci na obrannom doskoku. Smith. Davy Smith, Gutaj. Ten sa presadí. 30 na seba. Musí to ale posunúť na Smitha, ten už nie je v ľahkej situácii. Davy Smith, ťažká trojka, ale presná handlová vedie o 11. Dnes do hlavného mesta a prišli v hojnom počte povzbudiť svoj tým z Hornej Nitry. Davy Smith, ťažká strela za 2 body, ale presná. Smith dnes... Davy Smith, nádherné zhodetný. V tejto chvíli je každý kôž dôležitý. Henson. Nechá to Smithovi. Dejan Smith si spravil priestor na trojke. Nádherná strela Dejana Smitha. Jeden z favoritov na 8. Vyrovná. Čo teraz zahodil Purcell? A Davy Smith môže poslať handlovú do vedenia. Davy Smith dôležitý trestný hod premieňa. Už bol mimochodom 30. trestný hod do handlovej. Opava ich hádzala 29. Aj tam je iný problém. Opava dnes 29 6 využila len 18. To je veľmi málo. Davy Smith posiela na rozdiel 4 bodov.